Vítam ťa na mojom kanáli, kde ťa naučím, ako svoju aktuálnu postavu môžeš zmeniť na svoju vysnívanú postavu. V dnešnom videu som si pre teba pripravil tréning na vrch tela, pri ktorom ti bude stačiť len expander. Na začiatok tréningu si dáme rozcvičku, aby sme predišli zraneniam. Dôležité je rozcvičiť hlavné tie časti tela, na ktoré je zameraný tréning. V našom prípade hlavne ramená, zápestia a trochu sa rozhýbať. Tréning začneme cvičením na prsné svaly. Tento cvik, ktorý ti nahradí bench press, budeme opakovať 10 krát a budeme pokračovať týmto cvikom, ktorý ti poriadne napumpuje biceps. Opakujeme ho 10 krát a pokračujeme týmto cvikom na ramená, pri ktorom si treba dať pozor, aby sme si nenatiahli rameno. Tento cvik opakujeme taktiež 10 krát. Pri tomto cviku na triceps treba mať rozcvičený aj chrbát, aby sme predišli zraneniam. Po 10 opakovaniach prejdeme na tento cvik na brucho. Pri tomto cviku je dôležité, aby sme expander neťahali rukou a ruku držali len jemne pokrčenú. Tento cvik opakujeme taktiež 10 krát. Takto vyzerá jedno kolo tréningu. My ideme v dnešnom tréningu 3 kolá a medzi každým kolom je 3-minútová prestávka, v ktorej mi môžeš dať like a odber. Ak sa ti zdá tréning ľahký, môžeš použiť expander s väčšou záťažou alebo si navýšiť počet opakovaní. Nezabudni video zdieľať so svojimi kamarátmi, aby aj oni mali v lete ich vysnenú postavu. Teším sa na vás pri ďalšom videu a držím palce pri vašej premene.